Festival Viva Italia sa vracia do Popradu v plnej sile a s mnohými novinkami. Bude nabitý zaujímavým programom i kvalitnou gastronómiou. No nie len to. Festival sa stáva platformou, na ktorej sa budú rozvíjať významné projekty medzinárodného kalibru. V polovici júna dostane Popradské námestie do varu opäť obľúbený festival Viva Italia, tentokrát už so všetkým, čo k tomu patrí. Budeme mať veľa noviniek, čo sa týka i koncerty každý deň, tak veľmi bohatý program tento rok. A máme zaujímavé veci aj čo sa týka hviezda festivalu, tento rok budeme mať trupy. Gurmáni tu budú mať opäť svoj raj a variť im bude dokonca aj hviezda gastronómie. Príde Michelinová hviezda z Ríma, lady chef Kristina Bauermann, ktorý bude variť spolu v spolupráci s hotelovými školami zo Sardíny aj z Kežmarku. Ide o zaujímavý projekt, ktorý sa zrealizuje v rámci memoranda podpísaného 6. apríla na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky v Ríme. Tento dôležitý dokument stavia festival Viva Italia do centra početných výmenných aktivít medzi subjektmi oboch regiónov. Tento rok budeme mať aj účasť zastupca ministerstva školstva Talianska, ktorý príde presne sa stotožniť s tými aktivitami, čo robíme a ktorí sa budú vyvíjať. Vyťažiť z toho môže aj samospráva, no hlavne naša mládež. Mesto Poprad je spoluorganizátorom 9. ročníka festivalu Viva Italia a tak sa študentom otvárajú úplne nové možnosti v oblasti cestovného ruchu. Tento festival dostáva aj iný rozmer, rozmer edukačný taký, že naši žiaci sme boli schopní vybaviť výmenné programy. Talianskí žiaci, hlavne čo sa týka turistického ruchu, budú praxovať u nás. Do aktivít festivalu sa zapájajú aj susedné regióny. Minulý rok to bol Kežmarok, tentokrát zasa Levoča. Dosah festivalu je však ďaleký a očakáva sa vysoká návštevnosť zo širokého okolia. Verím, že Popradčania opäť svoj obľúbený festival navštívia. Odnesú si pekné zážitky, či z námestia, či z koncertu Drupiho. A určite sme presvedčení, že aj prídu návštevníci celého Slovenska, ale viem o tom, že aj chystajú sa z Polska. Takže verím, že opäť naštartujeme turistický ruch aj u nás v našom meste Poprade. 40 stánkov, zaručená kvalita a rušný život na námestí v Poprade. To všetko ponúkne najväčší taliansky festival na Slovensku Viva Italia od 8. do 11. júna.